Zdravím všetkých, vítam vás pri recenzii na film s názvom Zóna záujmu. Tento film síce vyšiel už v roku 2023, ale vďaka úžasnému kinu Lumière som si mohol tento film vychutnať v kine aj teraz za 3 eurá. Ak ho ešte budú dávať, všetkým vám už rovno poviem, že vám odporúčam na samotný film ísť, pretože sa jedná o masterpiece, ale pekne po poriadku. Predstavte si film z koncentračného tábora. Máte? No, ale vy ste si predstavili pravdepodobne, že vnútri. Čo keby to niekto skúsil inak? Čo keby je film natočený zvonka? Rodina, ktorá žije vedľa koncentračného tábora. To je zóna záujmu. Režisér Jonathan Glazer dal dokopy tento veľmi zaujímavý koncept, podľa mňa, pretože taký neúplne preskúmaný. Osobne mi napadne napríklad Chlapec v pruhovanom pížame, tam sa to trošičku potom aj láme s udalosťami vnútri koncentračného tábora. Ale v tomto prípade sledujeme celý čas len vonku. Neuvidíte žiadnu vraždu, žiadnu krv, žiadnu z tých zrúdností neuvidíte. Je tam jeden podľa mňa záber, ktorý je vnútri samotného tábora a ten ako počas samotného toho, čo sa tam dejú tie veci, je tam len jeden záber podľa mňa a ani tam neuvidíte nič vedľa. Uvidíte len chlapíka a oblohu za ním. A to je za mňa veľmi také netypické a to ja vždycky oceňujem pri týchto filmoch. Čo si zaslúži najväčšiu pochvalu, čo ako bola najväčšia vec okolo celého tohto filmu je zvuk. Lebo tento film knockoutol Oppenheimera na Oscaroch v kategórii zvuk. A ja vám poviem rovno, že som bol vtedy trošičku naštvaný, lebo som si hovoril, že tento film porazil Oppenheimera v kategórii zvuk, však ale najlepšia scéna z celého Oppenheimera má veľmi dôležitý zvuk v sebe. Tak musím povedať, že týpek, že vraj chodil 1 rok a že zbieral zvuky pece, alebo týchto, lebo viete, tam tie normálne pece, v ktorých ako sa diali tie veci, ktoré sa diali, tak oni už neexistujú. Tak a keď sú scény v tom dome, tak vy počujete v pozadí tie pece, ten krik a tieto všetky veci. Tá zvuková stopa je neskutočná. Ako poviem vám, že znova, ak nemáte možnosť ísť do kina, najlepší televízor s najlepšími reprakmi, ako to len ide, pretože na toto je treba kino. Toto sa nedá plne doceniť doma. S čím by som varoval všetkých ľudí, není to príbehovo ako tlačený film. Lebo tu toho príbehu veľa není. Inak by som povedal, že ten film je do veľkej miery až taký ľahko dokumentárny. Pretože naše postavy nemajú nejakú extra hĺbku, ako vieme takú nejakú charakteristiku, nie sú to že úplne ploché postavy, ničím nezaujímavé, ale vidno, že sú to skôr také figurky, ktorými sa posúva dej dozadu. Ten film není o ňom, o nich. Ten film je o tom, čo sa deje tam a o tom, že niekto existoval pri tom, že sa dialo vedľa toto. A není to len zvukom. Zvuk není jediná vec, ktorá je absolútne úžasná na tomto filme. Ešte je to aj vizuál, lebo to, jak krásne vyzerá tento film, o tom by som vedel básniť hodnú chvíľu. Jednak tá neuveriteľne ostrá na farby síta kamera, ktorá neuveriteľne sníma každý záber s našimi hercami, ktorí sú výborní. Sandra Hüller, ktorá hviezdila aj v Anatómii pádu a tento rok bola v tom Project Hail Mary, ak sa nemýlim, tak ona aj jej manžel filmový, aj všetky deti, všetky postavy, čo tu sú takí veľmi civilní, takí extrémne realistickí. Prospelo filmu, že tu nie sú žiadne veľké hviezdy, nikto nejaký extra známy. A ja osobne som bol vnorený do toho deja a tie scény s nočným videním, to je za mňa ako vrchol umenia. A to isté hudba. Hudba je tu veľmi taká netypická, není to nejaký konkrétny motív, sú to skôr také údery do klávesov, alebo také jednotlivé zvuky, ktoré vás proste kopnú, špeciálne počas záverečných titulkov hrá. Akoby taká tá téma, tak dlhšie spracovaná by som povedal. A by som povedal, na tento film treba byť trošku vyzralejší divák, alebo teda minimálne musíte byť schopní užiť si film aj, ktorý nie je ťahaný dejom. Pretože
ak vám ide len o dej, tak sa nebudete podľa mňa moc baviť. Pretože dejovo je to tak 20 minút diania roztiahnutých na hodinu 45. A preto akože je fajn, že som aj časť filmu videl ešte predtým, než som na to šiel, pretože som bol približne pripravený, že čo mám očakávať. Ale ak pristúpite na pravidla tohto filmu, tak podľa mňa budete veľmi odmenení absolútne úžasným zážitkom. Popravde jeden z najlepších kinozážitkov, čo som mal ever. Za celý svoj život jeden z najlepších kinozážitkov. Jedinú vec, ktorú by som potenciálne na filme kritizoval, je ten záver. Pretože ja neviem, ako sa mám cítiť ohľadom toho závera. Ja sa priznám, že som ho ani nepochopil. Mal som taký krátky rozhovor s jedným mojim známym, ktorého som stretol v kine. Som sa opýtal, že čo on si o tom myslí. A to je podľa mňa trošičku chyba. A z toho dôvodu mám pocit, že to proste zrazu skončí a ten koniec je taký trošičku chaotický. Tudíž za mňa toto je také trošku negatívum celého toho filmu. Ale inak sa nedá tu na nič extra sťažovať. Viem si predstaviť, že po čase, po druhom zhliadnutí alebo po konverzácii s niekým, kto film tiež videl, by moje hodnotenie vedelo stúpnuť. Dal by som tak 9 až 9,5 z 10, tam niekde je moje hodnotenie tohto filmu. Film odporúčam, samozrejme čeknite si na IMDb, že či tu není niečo, čo by bolo pre vás potenciálne problematické. A majte sa dobre, dúfam, že sa počujeme niekedy na budúce. Čauko.